Viete, že mám krátku zápalnú šnúru, tak... Aj smiech sa zarátal do rozpravy. Aj sír, aj maslo. Ďakujem. Pýtam sa, či sa chce niekto prihlásiť do rozpravy ústne. Ak nie, ďakujem. Vyhlasujem rozpravu za skončenú. Chce k rozprave zaujať stanovisko navrhovateľ? Prepáčte, som to uzavrel, pán Alois. Pýtal som sa, pozeral som na monitor a keď si pozriete video záznam, tak som to už uzavrel. Trváte na prihlásení do rozpravy? Nie je to problém. Chcete? Tak nech sa páči. Poprosím, aby ste včas reagovali, pani poslanci. Nech sa páči. Čo? Viete, že mám krátku zápalnú šnúru, tak... Kľud, dobre? Nech sa páči, pán poslanec Hlina. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predsedajúci, vážený pán minister. Ja som si to zbežne pozrel, ono to pojednáva o tom, že sa má presunúť nejaká kompetencia, ale keďže sa tu spustila táto debata, ktorá ja bytostne venujem, ma zaujíma, že ceny a schopnosť ovplyvňovať ceny a teda v kontexte toho, že vy ako socialisti pre tých ľudí a im doprajete a tie potraviny, tak chcel by som odprezentovať vlastne úspechy socialistickej vlády Smeru, Hlasu a SNS a je naozaj čo? Viete, lebo prečo sa nepochváliť, keď je s čím? Hej, že vlastne naozaj, keď proste do toho idú a idú do toho natvrdo a výsledky sú, tak ich treba odprezentovať. Mňa tá vaša prílišná skromnosť, akože mi je sympatická, ale podľa mňa je čas sa pochváliť. Neviem, ktorí si spomínate na takéto video na úrade vlády, kde boli vajcia na stole. Ako... Aj smiech sa zarátal do rozpravy. Pokračujte, pán poslanec. Tam aj sír, aj maslo. Ako, ona bola fakt pekná tá tlačovka, čo to bolo vlastne, to video bolo pekné, lebo vlastne vo mne taká premkla, taká istota, že ako ja môžem byť spokojný ako občan, keď mám proste takú vládu a takého premiéra, ktorý toto dokáže. Viete, že naozaj, že na tom úrade vlády si to tam povykladajú na ten stôl a príjmú opatrenia, jak na nejakom veliteľskom štábe a tí generáli proste to idú riešiť. A treba povedať, že vyriešili. Hej, naozaj od toho, to bolo niekedy v januári a my sme preto, aby pamäť vekov zostala, tak ja som poprosil jednu kolegyňu, že nech sa ide teda v ten deň, keď to odprezentovali, nech sa ide pozrieť, koľko stojí sír a vajcia. Tak mi zaznamenala tú cenu a včera som šiel do nejakej inej diskusie s pánom ministrom podhospodárstva, tak som mu poprosil, nech ide teda s tým odstupom cirka niečo vyše mesiaca sa pozrieť, že ako je aktuálne tá cena. Hej, potom, čo bolo zadeklarované, že idú do ťaženia voči tým zlým hypermarketom a tým vysokým cenám, lebo idú pomáhať ľuďom. A tu mám tie výsledky a to chcem odprezentovať, že úspech nastal a celková úspora vlastne na tých dvoch položkách, že vajcia a sír, je 5 centov. Naozaj klesla prudko cena, hlavne pri položke vajcia, kde jeden z reťazcov ich znížil z 2,49 na 2,45. Všetky ostatné ceny zostali rovnaké. Tak toto je naozaj, to je dôkaz. To je myslím, že dôkaz. Zakázané sú vizuálne, dobre? Prosím? Vizuálne pomocky sú zakázané. Tak ju zložte dole a pokračujte v rozprave. Jaj? To je až štvorka, nie? Ja si myslím, že to môžem mať. Pardon, určite som nechcel nič porušiť, ale ako keď mám nejaký materiál, z ktorého citujem, ospravedlňujem sa, ak som niečo porušil, nechcel som, len som chcel zadeklarovať, že naozaj to funguje. Hej, že z tých dvoch položiek, špeciálne ten sír a tie vajcia, tak dali si dohovoriť, opatrenia zabrali,
generáli vyslaní na boj zapracovali, aj pán minister tam bol, myslím, šéfka Šojky tam bola, neviem, kto ešte tam bol, pán Takáč tam bol. Komu čest, tomu sláva. Naozaj, že netreba byť príliš neskromný, treba sa pochváliť, keď sa podarí niečo. Takže 5 centov občan sa dožil vlastne po týchto všetkých proklamáciách úspory na úrovni 5 centov. Upozorňujem, že to je pri 10 vajciach. Hej. Čiže na jednom vajci neviem, koľko to robí, to už sa ťažko počíta, ale je to dosť málo, ale aj málo je v dnešnej dobe veľa a treba aj s málom sa pochváliť. Takže, viete, niektoré veci nefungujú a prečo nefungujú, budem hovoriť, tu tá debata otvorila pri tomto zákone, tak som považoval za potrebné povedať. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Na vystúpenie pána poslanca 4 faktické poznámky. Prvý pán poslanec Hazucha. Ďakujem pekne, pán kolega, za vtipné vystúpenie. Ono je fakt, že 5 centov sa nemusí zdať veľa a dá sa o tom aj vtipne pohovoriť. Ináč by nám kútiky úst ovisli, keby tam bol nárast ceny o euro 10. Teraz sa to dobre hovorí, že pokles bol malý, ale za poslednú dobu sme zvyknutí na výrazný nárast a ten sa zastavil, takže aj minus 5 centov je fajn, lebo nebol nárast a bol kozmetický pokles. Ďakujem pekne. Pokračujeme, pán poslanec Blcháč. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán predsedajúci, kolegyne poslankyne, kolegovia poslanci. Už keďže ste navodili takú príjemnú úsmevnú atmosféru, pán kolega Hlina, naozaj musím oceniť vašu rozsiahlu vedeckú prácu, ktorá pozostáva z porovnaní cien, medzimesačných cien 2 výrobkov, a to vajec a syrov, alebo syra nejakého konkrétneho, neviem, o aký syr išlo. A na základe toho ste pripravili záver, že to funguje a že oceňujete túto vládu. Už chcem upozorniť aj kolegov, ktorí sa na tejto téme venujú aj v rozprave a proste vo faktických poznámkach, že nie znižovanie cien má vplyv na infláciu, ale že inflácia vlastne je dôsledkom, znižovanie inflácie je dôsledkom znižovania cien. Ja sa len pýtam, ešte raz sa vrátim k tomu obdobiu, ktorý sme prežili, keď bola tá inflácia viac ako 15%, to boli roky 2022 a 2023, keď bola aj vaša liberálna strana pri moci. Že ako to vlastne bolo, keď v iných krajinách Európskej únie, kde majú tiež euro, bola inflácia, priemer inflácie bol polovičný. To znamená, že v niektorých krajinách bola napríklad 2 alebo 3%, možno Francúzsko, ja neviem, Nemecko a ďalšie krajiny. Ako je to možné? Tam je taký istý trh ako u nás. Neboli regulácie štátne za tej vašej vlády, ako to sa tu teraz pokúša robiť vláda, aby sa s tou infláciou ešte viacej vysporiadala. Takže počkajme si asi na to, keď tieto opatrenia prídu do platnosti a keď sa budú môcť vyhodnotiť po nejakom čase. Ďakujem pekne. Ďakujem, poslanec Pročko. Ďakujem. Pán kolega, budem reagovať na 2 veci. Naozaj spomínali ste, že ste boli v televíznom vystúpení s Takáčom, no ja som si to pozrel. A to je presne to, čo tam rozprával a čo tam, a tie klamstvá, čo hovoril, to je presne ten ich prístup k obyčajným ľuďom. Oni majú plné pusinky rozprávania a reči o tom, ako idú pomáhať, ako idú zlacňovať veci. A napríklad Takáč tam rozprával, že on je za to, aby sa podporili títo farmári, ale tá reálna podpora od nich nie je žiadna. Ako ja som vás ľutoval v tej rozprave s tým Takáčom, demagógom, to je neskutočný človek, on bol na Slovenskom pozemkovom fonde v Prievidzi a tam, čo sa dialo, to bola čistá katastrofa. A druhá vec je, v tejto rozprave sa tiež udiala taká zaujímavá vec, keď vás Danko upozornil na to, že máte tú pomôcku
Podľa mňa to je bežné, keď ukážete takéto niečo. Nie je to nič proti tomu, čo tu Danko vymyslel s tými horálkami, ale chcem presne povedať, že aká je to alibizmus a akí sú dvojtvárni, akí sú falošní. Počas rokovania, keď sme hlasovali, tak Mažgutu jedol tyčinku a strčil si ju tam. Nikto ho neupozornil, nikto mu nehovoril o tom, že Mažguš nejedz tu tyčinky. Mažgut môže, to je ten kábložrút, čo trhal tie káble, keď bol pri tej bitke. Takže ja by som bol rád, keby oni boli naozaj čestní a rovní a tú inú politickú kultúru sem priniesli, tak keď vás upozornia pán Hlina na to, že nemôžete si obyčajný papier, ktorý naozaj nič tým neporušujete, len dokazujete svoju rozpravu, tak keď toto, tak nech aj tú tyčinku, čo tam hltal Mažgut, nech ho Danko a ďalší upozornia. Myslím, že pán Danko to kvôli tomu vymyslel, aby sa tu nežerali tyčinky. Pán Pročko, ja v sále upozorňujem každého, keď tu je, keď tu telefonuje a pán poslanec použil vizuál, ktorý je zakázaný a tak ako by som upozornil aj vás, keď ste posledne klamali, pretože ste donesli už vyhotovené vizuály do sály. Takže prosím vás, tak ako aj teraz. No, urobte si vizuál Slávici na ulici napríklad a môžeme pokračovať v rozprave. Zabudáte, že nie ste v televíznom vystúpení. Pokračujeme na faktické poznámky reaguje pán poslanec Hlina. Ďakujem pekne. Ináč, ja by som si v tom naozaj chcel robiť jasno, lebo ja prísne za to, keď budem ukazovať nejaký graf z ministerstva financií, tak to je tiež vizuálna pomocka, lebo to je na formáte A4, čiže to by som rád tom chcel mať jasno, že čo sa môže, čo nie. Rozumiem tomu, že nejaký plagát, ale že A4 to je štandardný rozmer materiálu, s ktorými pracujeme, ale dobre, nechám si vysvetliť. A zareagujem len možno na pána Hazuchu. Keď sa záverečnej reči k trestnému zákonníku pán Susko tu začal výrokom Kanta, Immanuela Kanta, ktorý povedal niečo v tom zmysle, že keď sa pominie spravodlivosť, tak sa neoplatí ľuďom už tam žiť. On ten Immanuel Kant povedal ešte jeden výrok, ktorý sa celkom páči, že keď si niekto zlomí nohu, tak ho kľudne môžete potešiť, že je dobre, však si mohol zlomiť väzy. A toto mi pripomína reakciu pána Hazuchu, že vlastne my máme byť happy, že síce to kleslo symbolicky, ale však my môžeme byť radi, však to mohlo stupnúť dramaticky. Rozumiete? To je úplne fantastické. Takže vlastne takto treba ľuďom, my sa to musíme od nich učiť. Fakt naozaj tej demagógii sa treba učiť. Ja neviem, kde sú tie kurzy, ja sa tam prihlásim, že vlastne môžeme byť radi, že to nestuplo. Čo na tom, že inflácia v celej Európe klesá, ale tu, teda vďaka vláde Smeru, inflácia, vlastne ceny nestúpajú, lebo vláda sa snaží. Sice to kleslo kozmeticky, ale nestúplo to dramaticky. Naozaj úžasná schopnosť sa vysporiadať s nejakým problémom a odkomunikovať ho verejnosti o tom, že tie schopnosti vlády sú enormné. Naozaj, treba sa od vás učiť. Ďakujem.